Takže ešte raz vás vítam, teraz nás už je 14 a v podstate chýbajú len poslanec Horecký a poslanec Kazarka. Čiže to je k bodu otvorenie. Bod 2, voľba návrhovej komisie určenia overovateľa zápisnice. Tu navrhujeme takto, ak sedíte, ak dovolíte, že by sme išli mimo toho klasického, čiže pán poslanec Lacka, pán poslanec Palakovič, pani poslankyňa Janošíková, návrhová komisia a overovateľov zápisnice. A poprosím Martin teba, lebo si môžeš dobehnúť na úrad a Patrik, teba môžem tiež, ty vešteš dobehnúť rýchlo na úrad. Dobre, takže pán poslanec Smeja a pán poslanec Kolároci. Bod číslo 3, schválenie programu. Otváram diskusiu k programu. Pokiaľ... prosím vás, uznesenie, môžete dať ten návrh na komisiu? Dobre, takže ideme na bod schválenia programu. Predtým ešte poprosím návrhovú komisiu dať odhlasovať. A prosím, hovorte potom na ten žltý mikrofón. To je vlastne do vysielania. Mestské zastupiteľstvo Stupavé schvaľuje návrhovú komisiu na dnešné zasadnutie Mestského zastupiteľstva Stupavé v zložení poslanci Lacka, poslanec Polakovič a poslankyňa Janošíková. Prosím, hlasujte, kto je za. Všetci poslanci, ďakujem. K bodu číslo 3, schválenie programu. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Pokiaľ nevidím nikoho, poprosím návrhovú komisiu. Mestské zastupiteľstvo Stupavé schvaľuje program zasadnutia Mestského zastupiteľstva Stupavé na deň 10.2025. Prosím, hlasujte, kto je za. Všetci poslanci, dobre, ďakujem. Ideme k bodu číslo 5, návrh na schválenie, bod číslo 4, informácie o kontrole plnenia uznesení. Dobrý deň, vážení poslanci. Bol vám predložený materiál s tým, že máte tam 4 návrhy uznesení. V prvom bode budete brať, že berie sa na vedomie táto informácia. V bode B budete konštatovať, ktoré uznesenia sú splnené, priebežne plnené a jedno uznesenie stratilo platnosť. Toto uznesenie, ktoré stratilo platnosť, je uvedené na konci materiálu. A teda zmluva, išlo o uznesenie, kde teda ste schválili nadobudnutie časti pozemku o výmere, to nie je tak podstatné. Dôležité je, že išlo o to, že išlo o pozemok Slovenského pozemkového fondu. Zmluva bola zo strany mesta podpísaná a zaslaná na podpis SPF. Toto čakalo na vyjadrenie Slovenského vodohospodárskeho podniku, ktoré teda podalo sa v januári 2024. Mesto Stupava obdržalo vyjadrenie z SPF s tým, aby sme teraz sami riešili tento pozemok, nakoľko aj Slovenský vodohospodársky podnik, nakoľko od nich nevedia získať stanovisko, ale uznesenie stratilo platnosť, nakoľko tam bola podmienka, že má byť do 180 dní podpísaná táto zmluva, čo teda neprišlo k tomuto podpisu. Takže objektívna skutočnosť. V bode C tohto materiálu budete schvaľovať predĺženie termínu na plnenie uznesenia číslo 63/2024, ktorému teda bolo uložené Mestskému úradu, aby vypracoval možnosti financovania zámeru rekonštrukcie verejného vodovodu, pitnej vody, a v bode D budete takisto schvaľovať predĺženie termínu na plnenie uznesenia, ktorým ste uložili prednostke Mestského úradu aktualizovať všeobecne záväzné nariadenie o evidencii pamätihodnosti mesta Stupava s termínom, ktorý bol do 28. februára, ale tak, že tento termín sa predĺží do 10. júna 2025. Ak máte otázky, prosím, pýtajte sa. Dobre, otváram diskusiu. Pokiaľ nevidím nikoho, poprosím návrhovú komisiu. Mestské zastupiteľstvo Stupavé za A berie na vedomie informáciu o kontrole plnenia uznesení Mestského zastupiteľstva Stupavé. Prosím, hlasujte, kto je za. Tu vidím všetci poslanci, ďakujem. Za B konštatuje v zmysle predloženého návrhu. Dobre, čiže za B konštatuje, že uznesenia v bodoch číslo 1 sú splnené, uznesenia číslo v bode 2 sú priebežne plnené a uznesenie v bode číslo 3 strátilo platnosť. Tak to môžeme? Dobre, prosím, hlasujte, kto je za? Tu všetci poslanci, dobre, ďakujem. Za C? Schvaľuje predĺženie termínu na plnenie uznesenia 63/2024 zo dňa 25.4.
v zmysle predloženého návrhu na dátum 30. júna 2025. Prosím, hlasujte, kto je za? Všetci poslanci, dobre, ďakujem, poprosím za D. Za D schvaľuje predĺženie termínu na plnenie uznesenia 26124 zo dňa 24.10.2024 na nový termín 10. júna 2025 v zmysle predloženého návrhu. Prosím, hlasujte, kto je za? Všetci poslanci, ďakujem pekne. Prechádzame na bod číslo 5, návrh na schválenie spolufinancovania projektu stavebné úpravy udržiavacie práce športového ihriska. Poprosím o úvodné slovo. Ďakujem pekne. Ja teda som vám poslala poslancom na vaše maily nejaké dovysvetlenie, lebo pôvodne sme sa mali stretnúť k projektu krytej ľadovej plochy, ktorú sme vymenili za nový návrh projektu. Teda ak potom môžete v rozprave, pokiaľ chcete ešte nejaké veci dovysvetliť, ale pretože je to v online priestore, tak možno aj viacej k tomu. Zmenili sa podmienky za obdobie, kedy Slovenský zväz ľadového hokeja garantoval nejaké spolufinancovanie s tým, že by niektoré veci zakúpil, aj znášal finančne náklady na technológiu, čo v tomto prípade v súčasnosti už nie je aktuálne a nám by sa hodnota celkovo oprávnených výdavkov na projekt ľadovej plochy vyšplhal vyše 1 000 000. Čiže má to ešte x ďalších dôvodov, ale toto bol asi najzásadnejší a ak s týmto projektom ďalej máme pracovať, tak navrhli sme, to som aj písala v tom maile, diskusiu k tejto téme, lebo pokiaľ naozaj chceme preukázať prevádzkovú rentabilitu tohto projektu, tak minimálne bude treba teda dobudovať šatne, aby aj muži, nielen teda deti, mohli naozaj že 100% využívať túto plochu. Vzhľadom tomu, že samosprávny útvar, ako je aj naše mesto, môže raz za kalendárny rok na Fond na podporu športu podať len jeden projekt a len v jednom termíne, a to je vždy do 15.3., keďže to prípada na pondelok, tak v tomto kalendárnom roku je to 17.3. ako deadline na podanie projektu. Keďže my máme hotový projekt, kde sme už teda neboli v predchádzajúcich rokoch úspešní, ale stále si stojíme za tým, že ten projekt je dobrý a chceme podporiť to, aby sa vybudovalo moderné hádzanárske ihrisko na ploche, ktorá aktuálne existuje v našom mestskom parku, tak sme si povedali, že keďže je nutné ďalej teda diskutovať a pracovať s tým predchádzajúcim projektom ľadovej plochy, využíme teda tento termín a podajme to hádzanárske ihrisko, kde v materiáli nazývame to podľa toho, ako znie názov projektovej dokumentácie, čiže stavebné úpravy udržiavajúce práce športového ihriska. Ten projekt už poznáte, už ste ho teda schvaľovali. My sme vykonali len jednu vec, ktorá bola zásadná na spracovanie žiadostí o NFP, a to bolo aktualizovať výkaz výmer na nové ceny, ktoré sú na stavebnom trhu, a teda s zapracovaním novej sadzby DPH. Zároveň by som vás, pani poslanci, rada upozornila o tom, že a budem teda citovať z výzvy, že spolufinancovanie zo strany žiadateľa je vo výzve nastavené na minimálne 30% z celkovo oprávnených výdavkov na projekt, pričom vyššie percento znamená viac bodov a väčšiu šancu na úspech. My si uvedomujeme naše mínusy a dávame do placu aj plusy. Minusom je to, že obávame sa to, že úspešnejšie alebo väčšiu kredibilitu preukážu fondu práve projekty, kde vedia preukázať aj energetickú úsporu, to znamená, pôjde o nejaké kryté budovy. Tam vidíme to je ten minusový faktor. Plusový faktor, kde by sme si, ak sa povie, že mohli nadhnať body, je v tom, že by sme preukázali, že chceme znášať väčšie percento spoluúčasti. Ja som to dala preveriť aj projektovému manažérovi, čiže ak by sme išli nad úroveň 30%, tak ďalšia hranica, kde môžeme získať až 4 body, aby ste mali prehľad, tie 25 až 30 sú už úspešné projekty, čiže relatívne je to dosť tie 4%, tak by sme museli ísť na hranicu 35 až 40% spolufinancovania. Čiže to len na zváženie. My sme samozrejme spracovali ten materiál tak, ako ste dostali, na 30%, ale toto je naozaj tiež na téma diskusie, do akej miery teda by ste ten projekt chceli podporiť alebo nie. Takže toľko aspoň na úvod. Dobre, ďakujem pekne, otváram diskusiu.
Nech sa páči, pán poslanec Smejl. Ďakujem za slovo. A mne k tomuto materiálu, teda už keď sme schváľovali ten predošlý, už to bolo dosť dávno, a mne v tomto materiálu chýba nejaký nákres, nejaká vizualizácia, niečo. Neviem si to úplne predstaviť, lebo si to už nepamätám z toho obdobia. A potom mi tam chýba ešte taká dosť dôležitá vec, a to je správcovstvo toho vybudovaného areálu. Pretože historicky máme takú veľmi dobrú skúsenosť, kedy hneď v tesnej blízkosti vedľa bolo také menšie fotbalové ihrisko s umelou trávou oplotené. A týmto správcu mal, to fungovalo veľmi dobre, platilo sa tam nejaké symbolické vstupné a boli dostupné šatne, bolo to starané. Ako náhle to stratilo správcu do pol roka, to bolo tak zdevastované, ako to vyzerá teraz. A toto sa stane aj tunak. Pokiaľ to nebude mať správcu, to za pol roka bude vyzerať presne ako hentam a my vyhodíme 80, to ešte aj s tými nepredvateľnými výdavkami bude 100 000. Za niečo, na čo bude vyzerať pekne a bude to pár týždňov super, ale potom sa nám to rozsype. Čiže tam je strašne dôležité, aby to bolo oplotené, čo neviem, či to bude oplotené, lebo nemáme tu nejaký návrh. Musí to byť oplotené, musí to byť zamykateľné a musí to mať nejakého správcu. Fotbalové ihrisko momentálne nie je zamykateľné a bežne, keď chodím okolo ktorejkoľvek hodine, tak sa tam promenádujú mamičky s deťmi, s kočármi cez celé to ihrisko. Chodia si tam chalani mladí venčiť svojich psov a hážu im tam aporty krížom cez to ihrisko, kde si tam hrajú potom tieto zápasy. Čiže takto by to dopadnúť nemalo a preto je to veľmi dôležité si to zodpovedať, že ako by to bolo, ako to teda tam bude, ako je to nastavené a potom je to naozaj o tom rozhodnutí, že či 100 000 spolúčasti, čo reálne určite bude a keď hovoríte ešte, tie body sa tam ešte takto zvyšujú, za mňa 100 000 je už celkom, že dosť. To už mi príde naozaj, že na hranici toho, že to podporiť. Ďakujem. Dobre, ďakujem pekne. Pán poslanec Kolároci. Ďakujem. Ja by som nadviazal na kolegu Martina Smeju. Okrem toho správcovstva ma presne zaujíma, ako bude tá spolúčasť krytá rozpočtom mesta. Vieme, že máme tu rozbehnutých paralelne veľa zaujímavých aktivít. Vieme, je tu aj tá záležitosť s prechodmi prechodcov, minidopravné projekty, chodníky a tak ďalej, na ktoré sa hľadajú nejakým spôsobom financie. Ja sa obávam, že tých 79 000 spolúčasť nebude finálna cena, že sa skôr približí tým 100 000. Ten projekt je veľmi zaujímavý, ale chcel by som vedieť, ako to máme kryté finančne, takže poprosím asi Katka, teba, alebo niekoho, kto by vedel k tomu povedať. Bežne tieto projekty, keď máme schvaľovať do zastupiteľstva, tak sa ráta s tým, že sa to zapracuje do rozpočtu. My nevieme v tejto chvíli, bežne až buď to na konci júna, alebo až v septembri vlastne vôbec schvaľuje fond. To znamená, že tie procesy, ktoré prebehnú, tak podľa mňa je to hraničné buď koniec roka, ale zase počasie ho nedovolí, čiže to sa týka finančného dopadu v rozpočte asi v roku 2026. A ešte. Nech sa páči. Ešte ma napadla ďalšia vec. Toto zostane v majetku mesta, alebo to bude majetkom nejakého klubu športového? Nie, to je majetok mesta. Majetok mesta. Nech sa páči, pán poslanec Vík. Podajte si ten žltý mikrofón. Ja by som chcel doplniť veci týkajúce sa to, čo hovoril Martin. Vizualizácie, čo sa týkajú tohto zámeru, sú spracované. Neviem, či je to možné prezdieľať, keď nie v rámci môjho počítača je to možné prezdieľať tie samotné vizualizácie, aby to videli priamo aj ostatní. Takisto ten projekt obsahuje aj samotné oplotenie toho priestoru. Takisto musím povedať jednu vec. Momentálne to funguje tak, že to hádzanárske ihrisko je vo fungovaní, alebo prevažnú časť využíva verejnosť a takisto hádzanári na tom ihrisku. Tým, že my tam máme pravidelné tréningové procesy, tak pre nás je dôležité, aby to ihrisko bolo prevádzky schopné. To znamená, akúkoľvek takú tú bežnú údržbu, upratovanie a tak ďalej realizujeme my pravidelne. Je to v mesiaci apríl, približne v termínu okolo Dňa Zeme, realizujeme brigády a takisto v spolupráci aj s
Mákovicami, ktorí veľmi často v podstate striehnú, keď tam nie sme my, tak striehnú oni na to ihrisko, čo sa týka poriadku. Poviem aj prečo. Samotné to ihrisko, pokiaľ nebude do budúcna oplotené, tak najväčší problém toho je, že častokrát vo večerných hodinách tam chodia posedávať práve rôzne partie a výsledkom toho celého je, že my tam zbierame odpadky. Zbierame tam sklá, rozbité fľaše a tak ďalej, cigarety krížom krážom. Potom jednoducho nastáva tá situácia, že ten tréningový proces, keď my začíname, tak buď upratujeme, alebo po prípade, pokiaľ tam robia nejaké činnosti ľudia z Mákovic, tak tí pravidelne iniciatívne tieto veci upratujú. Takže oplotenie tam je, údržbu aktuálne riešime my spolu s Mákovicami, čo sa týka tých úprav, aj takisto aj samotné kosenie okolo. A čo sa týka do budúcna údržby, tak samozrejme teraz klub HC Tatra nastúpava, určite má záujem o to, aby sa o to ihrisko staralo, lebo plnohodnotne ho chceme využívať, takisto v letných mesiacoch, pokiaľ bude možnosť, tak chceme vytiahnuť práve deti aj do vonkajšieho prostredia, aby vedeli odohrať zápasy v rámci tohto územia. My ako klub HC Tatra nastúpava, teraz keď hovorím za hádzanársky klub, tým, že som hádzanár, tak sme robili aj určitú údržbu a rekonštrukciu tých priestorov šatní, to znamená, my ten priestor v úvodzovkách, ten vonkajší, potrebujeme na to, aby sme dokázali fungovať aj počas zimných, teda počas leta v týchto priestoroch. Pán poslanec Voník. Ďakujem za slovo. Nebolo by fér mať nejaké multifunkčné ihrisko pre všetkých, nie iba pre hádzanárov? Lebo takto sa mi zdá, že to je dosť oklieštené a že si tam hádzanári budú hrať svoju ligu a svoje zápasy. Asi mi to nepríde úplne fér, 100 000 investícia za hádzanárske ihrisko a ostatný nič z toho. Dobre, chcete reagovať na to nejak? Ja môžem reagovať. To ihrisko sa využíva plnohodnotne. To znamená, jak som spomínal, prvá moja veta bola verejnosť a hádzanári a potom i ostatné aktivity. Potom ako tam budú nejaké otváracie hodiny pre verejnosť alebo nejaký... To je vecou. To je podmienkou výzvy, že musí to slúžiť aj verejnosti, čiže nie je to možné uzatvoriť alebo prenajať nejakému konkrétnemu subjektu, čiže bude to slúžiť aj pre verejnosť. Čo sa týka tých multifunkčných ihrísk, my s touto témou pracujeme, to znamená, že ideme robiť športovo-oddychový areál na Železničnej. Ďalšie dve multifunkčné ihriska sú vrátane atletickej dráhy. A podporujeme tu futbalistov, čiže naozaj myslíme na všetky športy, ktoré buď teda prebiehajú na úrovni tej školskej telovýchovy, alebo tu máme jednoducho dosť, by som povedala, že veľké kluby, čiže naozaj myslíme na všetko, aj na tú multifunkčnosť. Dobre, ja osobne si myslím, že potom sa teoreticky môžeme dohodnúť na to používanie verejnosťou s tými dámami z Makovic, oni sú veľmi ochotné a veľmi šikovné, ktoré by to tam vedeli proste nejak prepúšťať alebo na to dávať pozor. Navyše sa to dá využívať aj do obeda, v doobednejších hodinách na, ja neviem, škôlky, hej? Že tam môžu si urobiť nejakú športovú aktivitu deti. Čiže dá sa to urobiť aj týmto spôsobom. Takže tu si len treba uvedomiť, že tu je takáto ponuka, hej? Že jednoducho si môžete niečo postaviť a minimálne 35% si ale zaplatíte a zbytok vám zaplatíme my z toho fondu, alebo 35%, ako tu bolo povedané, čomu ja by som sa chcel prikloniť, že pokiaľ by ste zvážili, že by sme išli na 35%, získame 4 body, čo je dosť, lebo nám minule chýbalo, myslím, 2 body chýbali. My ešte dostávame body za to, ak vy to dneska schválite, tak my pozajtra vyhlásime verejné obstarávanie a za vyhlásené verejné obstarávanie sú zase body. Hej. Čiže ja by som sa prihovoril aj, ak by si to vedel niekto osvojiť, ak by ste súhlasili aj za tých 35%. V každom prípade za 100 000 postavíme niečo, čo má hodnotu takmer 380 000. Hej. To je proste tak. Áno, teraz tu je taká vizualizácia.
Prosím. Dobre, a pán Bujna môže ešte povedať tomu opisu technickému zo pár informácií, aby ste mali predstavu. Dobrý deň. Tak podľa projektovej dokumentácie technickej správy viete, že to má byť osadené vo veľkom parku. Není tam žiadny súbeh s nejakými pamiatkovými alebo kultúrnymi alebo chránenými krajinnými oblastiami. Není tam ani súbeh so žiadnymi sieťami, čiže z tohto pohľadu tá stavba je o to jednoduchšia. Okolo, čo je tam vzrastla zeleň, má tam dosť výrubu 3 stromov, breza, čerešňa a topol. A čo má byť samotná tá realizácia toho ihriska, má tam dojsť k zbrúseniu tej pôvodnej plochy, ktorá tam je, a na ňu majú ísť nejaké ďalšie štrkodrva, geotextília, potom na ňu má ísť nejaká gumená vrstva, tuším 7 mm. Má to mať rozmerité štandardné hracie, hádzanárske ihrisko je, jak vieme, najväčšie, 40x20, celý ten rozmer má byť 45x25, takže okolo budú aj chodníky. Má to byť vyspadované k potoku, aby tá voda otekala do potoka. Súčasťou toho majú byť aj lavičky, smetné nádoby, prekrytie striedačky, samozrejme oplotenie z nejakého zváraného trvalivého pletiva a do výšky 2 metre. Súčasťou toho má byť aj obnova osvetlenia a pri šatniach pôvodných starých má byť nejaký stojan na bicykle. Asi už tak v rýchlosti z technickej správy. Dobre, ďakujem pekne, nech sa páči, poslankyňa Klačmanová. Ďakujem, dobrý deň. Chcem sa len opýtať, keď sa pripravoval ten projekt, Roman, otázka na teba, mali tam byť aj basketbalové koše. Teraz to tam nie je navrhnuté? Aj pre volejbalistov, aj basketbalistov. Tieto veci, čo sa týka týchto pomôcok, napríklad basketbalové koše, tak tie sa dajú realizovať spôsobom mobilných zariadení, tak aby sa dali aj schovať a hoci kde posunúť. Teraz neviem, či v rozpočte vo výkaze výmer je zariadenie aj týchto iných zariadení, to neviem. Dobre, ďakujem pekne. Pán poslanec Zvoník. Ešte predsa jednu otázku. Stále nie je úplne jasné, že kto bude určovať tie hodiny napríklad. Či to budete vy, že vy budete mať 12 hodín a vy si určite, že v týchto hodinách, kedy my tam naozaj nechceme byť, tak si to môžete kdokoľvek tam byť, alebo neviem si predstaviť, že ako to zatiaľ bude. Úplne poviem príklad, jak fungovalo multifunkčné ihrisko, alebo jak fungujú inde ihriska, tak ono je to väčšinou tak, že je spravený prevádzkový poriadok. Máte jedného správcu, ktorý to má na starosti, určia sa rozpisy hodín, to znamená v prvom rade sa určia hodiny, teraz poviem prioritného nejakého športu, ktorý tam je, plus sa potom určia voľné hodiny na iné voľné časové aktivity, plus pre verejnosť. To znamená, teraz poviem úplne príklad, jak povedal pán primátor, že do obedných časoch by tam mala navštevovať túto plochu materská škôlka alebo materské škôlky, tak sa vytýčia hodiny pre tento subjekt a plus pre iné subjekty. To znamená, v rámci rozpisu je potom to ihrisko prístupné vo voľných časoch, ktoré nie sú kolízii práve s týmito termínmi. Keď môžeme ešte na to reagovať, takto isto máme vlastne spracovanú prevádzkovú dobu na atletickú dráhu, rovnako po diskusiách s pani riaditeľkou, ona si vymedzila čas na telovýchovu, na hodiny žiakov, to znamená, to v tom čase nie je poskytovaná atletická dráha pre verejnosť a ostatné časy presne vymedzené každý deň ako a tento prevádzkový poriadok je vlastne sprístupnený a podľa toho sa ľudia riadia. Čiže tento model už existuje a funguje na pôde nášho mesta, takže nevidím dôvod, tak ako v podstate to, čo povedal aj pán poslanec, čiže určite všetko prevádzkovým poriadkom. A nedá sa ešte zmeniť to naozaj na ešte aj volejbalové, ako tu bolo spomenuté, basketbalové, aby to využitie bolo naozaj väčšie? Nie je problém doplniť to, myslím, lebo hádzanárske ihrisko je najväčšie a do neho sa vždy vlezú tie ostatné ihriska rozmerovo. Volejbalové aj basketbalové je menšie ako hádzanárske, takže myslím, že doplniť to asi není až taký problém. To je vecou len vyznačené čiar na tom ihrisku.
Keď môžem, bola požiadavka, keďže tu po rokoch zase ožil aj basketbal, takže mali sme už aj diskusiu internú, že kde všade by sme mohli osadiť aj basketbalové koše, aby mohli basketbalisti trénovať na viacerých plochách, čiže aj s touto témou pracujeme. Nech sa páči. Keby som mohol ešte v rámci informácií v minulosti, čo bola predkladaná tá výzva a projekt nebol úspešne vyhodnotený, tak to nebolo, že kvôli tomu, že by bol zle spracovaný. Viac menej celá tá výzva bola pripravená, alebo viacej boli úspešné projekty, ktoré boli väčšie a hlavne, ktoré boli zakryté, kde sa riešila rekonštrukcia, energetické hodnotenie, lebo tam ste už získavali už iba plus 10 bodov za takýto projekt. A keby sme sa pozreli na samotné vyhodnotenie tých predchádzajúcich projektov, tak každé exteriérové ihrisko sa pomaly nedostalo ani k čiastke úspešnosti. Takže aj toto bol dôvod, prečo v minulosti práve tieto ihriska, vonkajšie ihriska neboli úspešné v rámci tohto projektu. Preto každý bod je tam veľmi dôležitý v rámci tohto celého projektu. Preto ja aj by som dal ten pozmeňujúci návrh o to, aby tá finančná spoluúčasť nebola 30%, ale 35%. Dobre. OK, dobre, 35%. Máme dobre počítané na sumu? Ja môžem ten pozmeňovací návrh aj predložiť. Dobre, návrhovej komisie, pozmeňujúci návrh, rozumiem. Dobre, principiálne by to vyšlo nejak, teraz, jak som počul, do nejakých 100 000, takže v podstate je to na vás, hej. Je to na vás, aby ste sa rozhodli, či dáme teda tých 100 000 eur a budeme tam mať takéto nové, moderné ihrisko v tom parku. Skôr či neskôr ten park bude treba aj postupne riešiť a uzavrieť celý, teda ten areál, hej. Čiže tam sa bude musieť oplotenie vybudovať, bude sa musieť aj to ihrisko, čo tam je, zrevitalizovať, sú tam tie parkovacie plochy v zlom stave, máme tam to multifunkčné v zlom stave a skôr či neskôr sa to bude musieť aj tak uzavrieť celé a postupne krok za krokom ten areál celý by sa mal v podstate meniť na nejaký športový areál. Hej? A toto je ako jedný z tých krokov, kde proste nejakých 70 alebo 65% financií dostaneme z týchto fondov, lebo ináč by sme na to museli vynaložiť my 270 000 vlastných. To je celé. Hej? Takže teraz to je o tom, jak to zvážite a jak zahlasujete. To samozrejme neznamená, že my tú dotáciu dostaneme. Hej? Ide o to, či ju vôbec podáme. Nevieme opäť, aká bude politika fondu. Ako tu bolo povedané, minulý rok sa povedalo, že ide sa na veľké kryté haly a na projekty nad 1 000 000 eur proste. Takže uvidíme, čo bude tento rok. To naozaj nikto nevie. Faktom je, že sa to boduje a faktom je, že tam tie body zohrávajú úlohu. Vlastne, keď si spomínam na tú atletickú dráhu, tak to sme skončili posledný nad čiarou o 1 bod. 1 bod nás hodil na čiaru ešte, keď sme robili tú atletickú dráhu. Pán poslanec Kolárovci. Ak tak ešte nikto neurobil, ja by som si opravil ten návrh na 5%. Jasné, to už ale predložil poslanec Vík. Čiže, dobre, pokiaľ už nevidím nikoho prihláseného do diskusie, tak poprosím návrhovú komisiu, teda najprv o tom pozmeňujúcom návrhu. Mestské zastupiteľstvo Stupavé po prerokovaní materiálu schvaľuje účasť na projekte, zabezpečenie finančných prostriedkov na spoluprácu projektu vo výške minimálne 30% do projektu, to je minimálne 696,49 eur. Zabezpečenie finančného krytia prípadných neoprávnených výdavkov z rozpočtu mesta Stupava. Prosím, hlasujte, kto je za. Tu vidím všetkých poslancov a nie všetci. Nie. Dobre, ďakujem. Kto je proti? Pán poslanec Smeja, kto sa zdržal? Ostatní boli za. Dobre, tak
návrh prešiel, takže tento projekt teda predložíme a vyhlasíme verejné obstarávanie na to. V tej súvislosti chcem ešte jednu vec podotknúť a to je to, čo sa týka tej krytej ľadovej plochy. Potrebujeme urobiť nejakú diskusiu vlastne čo s tým ďalej. Ono ten projekt bol od začiatku trošičku také divoký, my sme tam mali tie problémy s tým hlukom, pretože to je blízko rodinných domov a tak ďalej. Povedali sme, že dotiahneme to postavené povolenie a tá situácia sa menila, to sa navyšovalo, menili sa podmienky, takže teraz ide o to, aby sme pouvažovali nad tým, čo s tým vlastne. Hej. A tu by som chcel možno poprosiť športovú komisiu, že aby, keď bude mať zasadanie, si na to sadla a skúsila nad tým pouvažovať. Teraz to myslím zhruba asi v tom smere, že bolo povedané, že pokiaľ tam nebudú šatne, tak asi sa tam hokej nedá hrať, lebo sa nemajú kde prezliecť. Hej. Čiže by sme tam šatne. Potom mi bolo povedané, že ten rozmer toho klziska není moc optimálny na hokejové nejaké zápasy. Ty si mi to, Peter, hovoril dneska, že ty hodíš hrávať hokej a zdá sa ti to mále na to, áno. Čiže máme tu aj veľkostný problém. A tretia vec je aj teda ten lokalizačný problém a to je, že či je to tam najšťastnejšie, či neuvažovať nad tým, že to prerobiť ten projekt, nájsť tomu nejaké iné miesto, alebo nehať to tam a dorobiť šatne, alebo to proste zanechať, tento projekt. Nech sa páči. Ja som pripravil ten príjem, čo som mal za úlohu, ja som to poslal aj pani ekonomke. My si musíme teraz k tomu sadnúť, keďže tento bod bol zrušený, tak som vám to neposielal. A my spravíme k tomu aj ten predbežný výdaj, že čo by tam malo byť, aby sme vedeli, že príjem, výdaj, rozdiel, že aby ste aj vy vedeli, že čo sa týka ekonomiky. A to vám pošleme v priebehu možno tohto alebo začiatkom budúceho týždňa, tak ja to dám ako bod do komisie s tým, že sa o tom porozprávame. A musíme to teraz vážiť a neviem, že či potom nejaké pracovné stretnutie. Teraz sa tam ide, tuším, stavať aj tá telocvičňa, to bude ďalšia nová stavba, tam budeme musieť domysleť v rámci školy potom, jak sa aj tam bude chodiť, čo sa týka tých nákladných aut a tak ďalej, to má byť vedľa toho betónového ihriska. Potom si treba uvedomiť, že ešte ten zima, keď teda pôjme do toho, že káďal tá prístupová cesta, pokiaľ nebude ten Lidl, už to tam začína byť dosť akože preplnené. Ja viem, že sa to asi zmenilo, ten zimak sa rieši 5 rokov už, či 4, čiže veľa vecí sa odtedy zmenilo. A hlavne jedna vec, čo sa zmenila, je to, že tam bude tá telocvičňa teraz, to bude ďalší taký akože úzol. Jasné, preto to hovorím, že vlastne, ak by ste sa mohli tomu povenovať proste a aby sme urobili nejakú diskusiu vlastne čo s tým, hej, že čo s tým, či nejak modifikovať, či ísť ďalej, či uvažovať nad zmenou toho projektu, nad zmenou veľkosťou, nad možnou zmenou umiestnenia a tak ďalej. Čiže aby sme vedeli, že kam sa pohnúť, či do toho investovať do tých nových projektových a tak ďalej, alebo hovorím to opustiť ten projekt. Čiže je teraz to na takú diskusiu. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja sa chcem spýtať, že či vlastne do určitej miery by sa nám v nasledujúcich rokoch tento projekt ľadovej plochy nebil s tým projektom pri vlastne železničnej stanici. Takisto tam chceme budovať postupne športovisko, že či aj z hľadiska nejakých žiadostí a vyčleňovania financií? Nie, lebo to je úplne iný projekt. To je ľadová plocha, tam to s tým vôbec nepočíta, to ľadová plocha a tam neviem, že či budeme môcť ísť do nejakej výzvy, to je iné, že by sa nejaká ukázala, ale do tejto výzvy na Fond na podporu športu, tam myslím, není možné dať tieto vyslovene, že verejné športoviská, hej, že tam musí byť nejaký organizovaný šport, to je podmienka toho fondu. Hej. Len teda, aby sme vedeli. Dobre, takže prešli by sme ďalšiemu bodu, to je bod číslo 6, projekt modernizácie CMZ Juh. Poprosím o uvedné slovo. Ďakujem pekne. Miestna akčná skupina Dolné Záhorie, alebo teda používaná skrátka MAS Dolné Záhorie, usporiadala ďalšie stretnutie, ktorého sa zúčastnil pán primátor a diskutovalo sa tam aj o tom, že nie všetky obce a mestá, čo patria pod masku Dolné Záhorie, sú pripravené realizovať projekty. Vzhľadom k tejto situácii sme využili to, že my teda máme hotové projekty. V tomto prípade ide o centrálnu mestskú zónu Stupava Juh a jej modernizáciu a teda prejavili sme záujem o voľné finančné zdroje
ktoré sa v nasledujúcom období budú čerpať. Maska samozrejme, že má vopred už vymedzený objem, má alokované finančné prostriedky. Náš projekt je vyčíslený v sume 45 187,15 eur aj z DPH, ale Maska Dolné Záhorie nám poskytuje 40 000, ktoré by sme teda mohli bez spolufinancovania tejto dotácie, tak to máte uvedené aj v materiáli. Čiže všetko, čo ide nad sumu 40 000, tak v podstate znáša mesto. Ale spolufinancovanie tej dotácie vlastne neexistuje, čiže 100% je to hradené. Z tohto titulu sme vám vlastne len spracovali tento materiál s tým, že teda vám chceme oznámiť túto skutočnosť, že chceme sa uchádzať o tých 40 000 a chceme vás poprosiť, aby ste teda vzali na vedomie túto skutočnosť a podporili tento projekt, ktorého teda cieľom je vybudovať alebo zmeniť existujúce parkovacie plochy na pozdĺžné. Parkovanie bude nahradené parkovaním kolmím. Celkovo by sa malo vybudovať 32 miest, toho jedno miesto pre ZTP osoby. A na týchto plochách medzi parkoviskami budú vytvorené možnosti pre parkovanie 6 kusov motocyklov. Čiže chceme pokračovať ďalej, aby sme nejakým spôsobom pracovali či už s tými parkovacími miestami alebo chodníkmi v tejto zóne. Dobre, ja by som ešte na vysvetlenie len vysvetlil, že nám sa podarilo získať teraz v Maske pomerne slušné peniaze, dokopy to je 130 000 a mali sme pôvodne iba 30 prislúbených. To znamená, my sme spravili kompletne z celej Masky, nestalo nás to ani cent, ten úsek medzi zdravotníckou a železničnou. To je celé, to už máme aj to sme urobili, my sme to už aj vyplatili, už nám to aj schválili. Myslím, že ten projekt, že máme schválené tie peniaze, teraz už iba musíme tie peniaze dostať, hej. Takže my im tam pošleme faktúry a budeme čakať, to je len problém cash flow. No a teraz bolo ďalšie stretnutie na tej Masky, že zostali tam voľné peniaze a my sme tam kvázi ako prečerpaní, ale vzhľadom na to, že Stupava poskytuje tej Maske tie kancelárie za v podstate energie za to symbolické tento, tak nám dali 40 000, že to sa patrí proste, ktoré by sme už ako keby nemali, už sme tam nadčerpaní tejto veci a samozrejme neplatím ani členské za to, že strašne sa nám to oplatilo, tá jedna malá kancelária, ten prenajít v tomto smere. To znamená, že teraz sme dostali ďalšie 40 000, ten projekt stojí 45, to znamená, že za 5 000 eur máme urobený kompletne tú centrálnu mestskú zónu železničná zdravotnícka a teraz dorobíme to, čo sme medzi Bílou a Aurorou, tam sú také dva chodníky, ktoré sú prístupové bližšie, ktoré sa vtedy nestali a celé tie parkovacie miesta tam získame veľké množstvo parkovacích a celé nás to bude stať 5 000 eur. Takže to sa oplatí, jedinú nevýhodu to má v tom cash flow, že musíme to spraviť, zaplatiť a tak ďalej a čakať. Hej? Čakať, keď tie peniaze prídu, len to musíme nejak zvládnuť. Takže toto by sme chceli dať na vedomie, že sa nám podarilo a toto by sme chceli teda urobiť v tomto smere. Ešte by som sa vyjadril, lebo som dostal otázky na tú dlažbu, že tá dlažba je trošku žlčia ako tá pôvodná. Áno, je to pravda. Tá, čo sme robili predtým, taká piesková sa nevyrába, tá sa prestala vyrábať, lebo ten čas, ak beží, tak to sa mení. Tak toto bola najbližšia príbuzná, ale podľa mňa to až tak nevadí, lebo ona predsa len trošku zbledne a chytí patinu, že to nebude až tak vidno. Čiže z tejto dlažby by sme dorobili aj tie dva chodníky a potom vybudovali aj tie parkovacie miesta. Takže toľko tomuto bodu. Takže otváram diskusiu, by ste mali nejakú otázku. Nech sa páči. Keby som za tie obrázky, aj tu mi chýba obrázok, k tomuto materiálu, nejakú štúdiu alebo niečo, aby sme vedeli, ako to tam bude vyzerať. Inak je to super, takže za mňa podpora. Dobre, ďakujem pekne. Tak pokiaľ aj vidím nikoho, poprosím návrhovú komisiu. To Stupave berie na vedomie informáciu o predloženej žiadosti o nenávratný finančný príspevok za účelom realizácie projektu modernizácie centrálnej mestskej zóny Stupava juh v gestii poľnohospodárskej platobnej agentúry v maximálnej výške celkovej opravy nákladov 40 000 eur z miesta predloženého návrhu. Prosím, hlasujte, kto je za. Tu vidím všetci poslanci, ďakujem pekne. Ideme na bod číslo 7. Spolufinancované projektu zabezpečovania energetickej efektivnosti budovy Mestského kultúrneho informačného centra v Stupave. Poprosím o úvodné slovo. Ďakujem. Na predchádzajúcom zastupiteľstve sme o tom diskutovali, že sa s týmto materiálom, s energetickou efektívnosťou budovy nášho kultúrneho domu budeme uchádzať aj ako v integrovaných územných investíciách pre
zasadnutie Rady partnerstva pre integrovaný rozvoj Bratislavského kraja, ale predpokladom na to, aby sme boli zaradení do toho programu Rady partnerstva, je to, že sa vyhodnocuje bonita, tzv. Hodnota za peniaze a tak ďalej, čiže nás preskočili nejaké 2-3 obce, ktoré nemali také náklady predpokladané, čiže dostali sme sa inými slovami pod čiaru. No nevzdávame sa, pretože sme si vedomí, že energetická náročnosť a možné výzvy sú otvorené aj u viacerých orgánov štátnej správy. Čiže tento projekt chceme podať, mali sme možnosť to podať buď ešte do environmentálneho fondu a potom aj do dopytovej výzvy ministerstva. Rozhodli sme sa pre tú finančne menej bolestivú alternatívu a to je environmentálny fond, kde je len 5% spolufinancovanie. V prípade, že by sme s týmto istým projektom išli do dopytovej výzvy ministerstva, tam by sme sa už museli, keďže sme okres Malacký, už podieľať 8% spolufinancovacou hodnotou. Čiže v prípade tohto, trošku to priblížim, v minulosti teda bola zateplená budova, vymenené okná, čiže teraz sme požiadali odborníkov na energetickú úsporu, čo ďalej by sme mohli tomuto kultúrnemu domu pomôcť, aby sa znížila nákladovosť, čiže v tomto prípade ide o zateplený strop budovy, osadené lokálne rekuperačné jednotky, 20 kusov tých rekuperačných jednotiek, a zároveň sa tam majú inštalovať svietidlá so svetelnými zdrojmi, teda LED. Čiže toto navrhol odborník a my to nejakým spôsobom nespochybne budeme radi, pokiaľ by sme takto vedeli kultúrnemu domu pomôcť a teda veríme, že to vyjde. No a v prípade, že by to nevyšlo ani na environmentálnom fonde, ešte stále môžeme vyskúšať dopytovú výzvu, prípadne prepracovať možno projekt tak, aby predbehol teraz v našom prípade tie iné, pretože energetická náročnosť a tieto spojené projekty budú témou celého programového obdobia, ktoré končí až v roku 2027. Dobre, ďakujem pekne, otváram diskusiu k tejto téme. Pán poslanec Kolároci. Ja mám dve otázočky. Prvá otázočka je, keďže tá technológia, rekuperačné jednotky, solári a tieto veci sa budú montovať na strechu. Predsa bolo to stavané v nejakých 50. 60. rokoch, tak ma zaujíma statická únosnosť strechy, či bola teda pri tom projekte zohľadňovaná, či tam není niečo, čo nás môže potom prekvapiť, že bude sa musieť nejako spevňovať tá strecha, to je prvá vec. A druhá otázka je, tá naša spolúčasť je symbolická, je to tých nejakých 7,5 tisíc alebo 7,800 eur, čo je naozaj symbolické z celkovej sumy, ale napriek tomu by ma zaujímala celková návratnosť tej investície, tých 150 dačo tisíc, hoci je to teda z externých peňazí, ale či máme vyrátané, OK, je to do 5 rokov, ako tá suma sa vrátila do 7, alebo viem, že keď sú tie externé peniaze, možno nás to až tak netrápi, ale len zo zvedavosti by som rád vedel, že aký takýto projekt, keď sa robí, aká je návratnosť, či nám to ten projekťák, alebo ten technik, alebo kto to bol, či nám to vyrátavali. Keď si pozriete aj v tej dôvodovej správe, sú tam niektoré veci vyťahnuté z kontextu samotného toho energetického zhodnotenia. Ja sa teda nejdem hrať na technika, že tomu naozaj že 100% rozumiem, pretože na to bolo objednané dodávateľské spracovanie týchto podkladov. Píše sa tu o poklese, ale pokiaľ by ste chceli vedieť nejaké iné detaily, tak vám vieme poskytnúť k nahliadnutiu na meste tie všetky dokumenty. Naozaj toto. Pokiaľ máte nejaké konkrétne otázky, ktoré vyžadujete zodpovedať, vieme poprosiť aj či už projektanta, alebo toho subdodávateľa, ktorý spracoval to energetické zhodnotenie. Ja aj poviem, prečo sa na to pýtam, lebo mesto Stupava má viacero budov, ktoré by si perspektívne zaslúžili nejaký solárny panel na elektriku a tak ďalej. A keď nám toto takto perfektne finančne vyjde iba za 7,800 eur, čo je naozaj za facku, 100% poďme do toho, ale tu by sme si mali zistiť, že aká bude tá návratnosť, aby sme to vedeli teoreticky využiť na školu, možno tu na námestský úrad, že plus minus, keď pôjdeme o 65% nákladovo dole, že návratnosť je 5 rokov, 7 rokov, 10 rokov, aby sme vedeli kalkulovať plus minus na iné projekty, len z tohto dôvodu sa pýtam.
Akože určite vieme vám to zodpovedať. My robíme aj s inými tými budovami, vieme, v akom stave tie budovy máme spracované aj podklady, fotodokumentácie. Takmer každá, ktorá nie je nová, okrem MŠ Zvončekova, by potrebovala nejakým spôsobom pomôcť. Viem, že VPSK tiež niečo riešila vo vlastnej réžii, aj VAK, ale my máme v školstve problém s týmto. Robíme toľko, koľko dokážeme, áno, takže určite je to téma, primátor stále teda túto tému má na stole a stále o tom rozpráva, ako vieme pomôcť. Robíme koľko vládzeme, skôr nás všetci brzdia, ktorých žiadame, že Stupava toho tak strašne veľa chceme, áno, ale to sú témy, ktoré určite prídu na stôl, ja nehovorím, že tento rok, budúci, je to téma, každý to rieši, ale v tejto chvíli určite nie. Ja jednoznačne som za tento projekt. Jasné. Ja chcem povedať, že my sme dostali teraz školu, teda telocvičnú, to bolo 1 500 000 alebo tak nejak, 1 700 000, dostali sme 5 miliónov na prestupný terminál, chceme 2,8 milióna na zdravotné stredisko, tam sa len potrebujeme dohodnúť v území a potrebujeme presvedčiť 2 starostov, aby svoj zámer na rekušt stiahli. To nám povedali, že proste musíte sa dohodnúť, keď sa nedohodnete, tak to dáme na menšie projekty, keď sa je to problém, lebo každý to chce robiť, hej. Ale chceme ďalších 2,8 milióna. Ešte tam máme cyklotrasu Stupava-Lozorno, to nás stojí na sprostých 10 metrov štvorcových. Čiže je tam toho viacero, hej, a už teraz sme dostali 6,7 milióna, hej, takže ono, keď sa to začne všetko robiť, že začne sa s tou telocvičňou, to by sa malo tento rok, možno koncom roka s terminálom a potom tie ostatné, tak to bude roboty naozaj akože vyššie hlavy, proste to všetko robiť a zvládať. Dobre, takže pokiaľ nevidím nikoho prihláseného, poprosím návrhovú komisiu. Zastupiteľstvo na projekte zabezpečenie energetickej efektivnosti budovy Mestského kultúrneho informačného centra v Stupave, daného v rámci dotočného programu Envirofondu, zabezpečenie finančných prostriedkov na spolufinancovanie realizovaného projektu minimálne vo výške 5% z celkových upravení nákladov projektu, to je 7 870 €, z celkových nákladov projektu 157 348,18 € z DPH a zabezpečenie finančného krytia prípadných neoprávnených výdavkov z rozpočtu mesta. Prosím, hlasujte, kto je za? No, tu vidím všetkých poslancov, aj tu vidím všetkých poslancov. Dobre, ďakujem pekne. Takže tie hlavné body sme prebrali. 8. bod je interpelácia. Ak máte niekto interpeláciu, tak ju môžete doručiť. 9. bod je rôzne. Kto má niečo do rôzneho? Pán poslanec Kohútek. Ďakujem za slovo. Ja len by som chcel ohlásiť akciu, ktorá sa bude konať v obecnom dome v Máste. Bude to 16. apríla 2025, bude to veľkonočná kvapka krvi. Spolu vlastne aj s Mestským úradom sa pripravila takáto akcia a bude to v čase od 8. do 11. Takže bude to opakovanie ešte ohlasované. Ďakujem. Dobre, ďakujem pekne. Pokiaľ nevidím nikoho z poslancov, tak hlási sa pán Voda, takže nech sa páči. Áno, treba hovoriť do mikrofónu. Dobre, ďakujem za slovo. Ja bych sa rád spýtal, na poslednom zastupiteľstve som hovoril o výzve na možnosť získania nenávratných finančných prostriedkov na váženie. Zaujímalo by ma, či v tejto oblasti sa niečo udialo, lebo program hospodárskeho a sociálneho rozvoja do roku 2030 hovorí aj o tejto problematike váženia. Čiže myslím si, že by bolo zaujímavé sa touto problematikou zaoberať. Vie na to niekto odpovedať? Ja som túto tému otvorila, riešila to kolegyňa, čo má na starosti odpadové hospodárstvo s projektovým manažérom aj s pánom Bujnom, takže pán Bujna ako reakciu, lebo sme teda očakávali, že toto téma bude opätovne otvorená, takže pán Bujna vám nejakým spôsobom povie reakciu, ako sme vyhodnotili tú samotnú výzvu, ktorá je vyhlásená v tejto oblasti. Dobre. Táto výzva má dosť prísne podmienky. Jedna z podmienok, ktorú si myslím, že by sme nevedeli splniť, je to, že musíme dosiahnuť 10% navýšenie vyseparovania a ak by sme toto nedosiahli, tak ten projekt bude neoprávnený a budeme vrácať finančné prostriedky. Toto vidíme ako
také najväčšie úskalie celého tohoto projektu. Mimo toho, že není sme momentálne v stave skočiť rovno do tohto, nejakými postupnými krokmi možno prejsť časom a nejak dojsť k tomu váženiu, ktoré v podstate je dobré, možno by bolo dobré ho zaviesť, ale nie sme v stave ho teraz momentálne hneď skokovo spraviť, chce to svoje kroky. A vie sa kvantifikovať ten problém, že nevedeli by sa dosiahnuť tie percentá, lebo viete, to je obecne povedané. Ja som si nejakých pár čísel vyťahol, takže bolo schválené vo Všeobecnom záväznom nariadení 30% zľava pre tie rodiny a s tým, že sme sledovali, že množstvo odpadu klesne a vyseparovaný stúpne. Takže porovnanie, v roku 2013 sme mali 3130 tón odpadu, v 2023. 24. 3160, čiže o 30 tón viacej. A stupeň vyseparovania nástupol z 35,51 na 36,01, čiže o 0,5%. Vôbec to nebolo adekvátne a stalo to strašné peniaze. Tie zľavy, ktoré sme došli možno o, neviem, či to bolo 20 alebo 30 tisíc eur a prinieslo na tom 0,5% vyseparovanie. Čiže momentálne, ako keby mesto nebolo nastavené, alebo ľudia v meste, že separovaním si vlastne znižujú tie poplatky a množstvo odpadu iba stúpa. A tým pádom dostanú nejaké 10% navýšenie je absolútne nereálne v tejto chvíli. Hej. Ja len spomínam to preto, lebo v programe hospodárskeho a sociálneho rozvoja bol urobený tiež prieskum medzi občanmi a je tam asi 65%, ktorí by uvítali váženie. Hej. No, dobre, zaoberali ste sa tým, je tu nejaká... A druhá moja vec súvisela s týmto projektom. Na poslednom zastupiteľstve som chcel premietnúť nejaký slajd, aby moje vystúpenie bolo také živšie, nie len verbálne. A pýtal som sa na možnosť toho pripojenia sa. Ja chápem situáciu, že je zložitá kvôli kybernetickej bezpečnosti v dnešnej dobe, ale myslím si, že by bolo treba prijať nejaké opatrenia, aby návšteva mala možnosť pripojiť sa, lebo aj na začiatku som tu videl, že tam bolo zobrazené mirroring screen. Mám taký dojem, čiže tento projektor by mal možnosť vedieť zrkadliť obsah obrazovky mobilného telefónu. Mohli by ste sa na to nejakým spôsobom pozrieť, lebo je to funkcia zaujímavá určite aj pre poslancov podľa mňa. Dobre, snad len toľko. Ďakujem. Dobre, ďakujem pekne. Takže pokiaľ vidím nikoho, tak vám ďakujem pekne, že ste si našli čas, že ste prišli a